Príbeh, ktorý vás pohltí. Lov sa začína. Corys nie je len jedna a nie len tak niekto. Z tieňa vystupuje organizácia, ktorá už dlho zasahuje do Irishovho života. Objavuje sa nový nepriateľ. Spojenectva sa premiešajú a vlastné záujmy musia ísť opäť bokom. Irish sa nechá naverbovať na záchrannú misiu na neznáme miesto a aj tento raz sa k nemu pridá Ezechiáš s Jegorom. Zia s Luciou nezostanú bokom. Čo všetko bude musieť Irish pretrpieť a čoho všetkého sa bude musieť vzdať, aby získal späť svoju rodinu. Putovná fantasy šmrncnutá steampunkom uzatvára akčnú sériu Irish. Predchádzajúce diely Štvanec a Trestanec rozohrali divokú jazdu, v ktorej hlavný hrdina postupne odkrýval netušené tajomstvá svojho života. Nezmeškajte záver tejto epickej série. Pripravte sa na napätie, akciu a emócie, ktoré vás nenechajú chladnými. Prečítajte si sériu Irish ešte dnes.